Ahojte priatelia, dnes to bude o tom, prečo nebyť perfekcionistami. A chcem vám ukázať, že v skutočnosti, keď nebudete perfekcionisti, dokážete robiť oveľa perfektnejšie veci. Ako to myslím? Veľmi často sa stáva, že si nastavíte veľmi nízke očakávania z dlhodobého hľadiska a veľmi vysoké z krátkodobého. Jednoducho preceníte svoje schopnosti, čo ste schopní za týždeň alebo za deň, ale podceníte, čo ste schopní dlhodobejšie za pôl roka, za 2 roky, za 3 roky. A je to veľká škoda, pretože potom sa stáva, že vy si dáte nejaký cieľ a keďže krátkodobo vidíte, že nemáte na to, tak vás to demotivuje od celého toho. A pritom keby ste pokračovali v tom istom tempe, dosiahli by ste oveľa viacej, ako ste plánovali. A je to veľmi, veľmi častý problém. Toto sa deje veľmi často. A je to práve to laťko. Musí byť perfektný. A ja vám hovorím, nemusíte. Je prirodzené, že keď sa pustíte do niečoho nového, tak v tom ešte nie ste od začiatku úplne perfektní. Je to normálne. A podstatné je, keď sa do niečoho púšťate, pripustíte si to a dovolte si nebyť v tom perfektný od začiatku. Áno, smerujte k totálnej dokonalosti. Ale dovolte si nebyť v tom perfektný hneď. A ja by som nedal príklad týchto mojich videí. Ja som nevedel, ako to budem robiť. Hneď mi navrhovali, mohol by som nahrať kvalitnejšie zvuk. Áno, mohol by som. Mohol by som mať lepšie svetlo. A vždycky je kopec ďalších vecí, ktoré by mohli byť. Viete, koľkokrát ja zabudnem myšlenku, ktorú som vám musel povedať. Prakticky za každým niečo, čo som zabudol povedať. Za každým sa niekde zaseknem, pozerám do blba. A tentokrát, náhodou ešte, že hovorím o takej téme, tak ako ste si všimli, mám ešte aj zničený hlas. A špeciálne preto to robím. Pretože ja vám chcem povedať, že to, čo robíte, nemusí byť perfektné. Keď niečo urobíte, je to viacej, ako keby ste neurobili nič. Keď urobíte niečo a je to dosť dobré, je to stále lepšie, ako keby ste sa snažili o perfekcionizmus, spravili ste oveľa menej. Ja keby som chcel spraviť jedno perfektné video, tak mi to trvá týždeň. A radšej som si povedal, nie, ja radšej spravím na ten týždeň 4 dobré. A vidím, že to funguje. A vidím, že aj vy to pozeráte. A ja som veľmi vďačný, že to pozeráte. Akorát som pozeral, že mám na kanáli asi 10 000 minút prezerania. To znamená, už ste prezeraním mojich videí strávili celý pracovný mesiac ešte s nejakými nadčasmi, za čo som vám veľmi vďačný. Som veľmi rád, že vidím, že vás to zaujíma, že osobnostne rastiete. Veľmi rád to vidím, že to funguje. A práve na tom vám chcem povedať. Ja to nerobím perfektne. Vidíte, že to nerobím perfektne. Robím to tak, ako som v aktuálny dnešný deň najlepšie schopný. Robím to len tak, ako som dnes najlepšie schopný. Všetko, čo dokážem dnes. A ja dnes nemám krásny hlas a preto aj tak nahrávam. A k tomuto vás chcem inšpirovať. A opäť si požičiam myšlienku od mojho najlepšieho pozitívne rozmýšľajúceho kamaráta Ziga Ziglara. Nemusíte byť perfektní, aby ste začali, ale musíte začať, aby ste boli perfektní. Krásny deň!